O necelý rok by mala spojiť Kopčany a Mikulčice Lávka cez rieku Moravu. Prvý krok k realizácii tohto zámeru sa uskutočnil 18. septembra poklepaním základných kameňov. Stalo sa tak na slávnostnom podujatí v areáli Slovanského hradiska pri Moravských Mikulčiciach za účasti starostov dotknutých obcí, dodávateľa i predstaviteľov Juhomoravského a Trnavského kraja, ktoré participujú na spoločnom projekte. Táto lávka by mohla byť takou oscilačnou osou spojenia nad regionálneho významu, čiže celý región Záhoria s Juhomoravským krajom by bola len taká tá minimálna výzva, ale tým, že ja som z Trnavy, takže by sa toto miesto mohlo stať zaujímavým momentom pre obyvateľov Bratislavského, Trnavského, Nitrianského a Trenčianského kraja. Takže k tomu teraz naše snahy smerujú. Myšlienka vybudovať premostenie rieky Moravy a symbolicky spojiť prilahlé regióny ležiace na území bývalej Veľkomoravskej ríše vznikla v roku 2006 ako spoločný zámer starostov Mikulčíc a Kopčian. Ich iniciatívu podporili vtedajší predstavitelia Juhomoravského a Trnavského kraja. Vníma to ako splnený sen, veď treba si uvedomiť, že sme začali pred 12 rokmi. Bola to spoločná štúdia obce Kopčany a obce Mikulčice na prepojenie archeoparku v Kopčanoch a Mikulčiciach. Som rád, že sa po 12 letech uskutečňuje táto stavba. Mám veľkou radosť, ale teď chci říct, nelituju tých 12 let, pretože během tých 12 let sa spojila tá naše snaha a z moravské strany a ze slovenské strany. Našli sme mezi sebou přátelství lidská a tato přátelství budou teď spojena mostem a to je to nejkrásnější, co může být. Cieľom projektu Lávka cez rieku Moravu vrátane prístupovej komunikácie v archeologickom parku Mikulčice Kopčany je prepojenie oboch lokalít pre cyklistov, peších návštevníkov a miestnych obyvateľov v rámci unikátnej pamiatkovej oblasti Slovanského hradiska. V rámci projektu, ktorý je podporený z programu spolupráce Interreg VA Slovenská republika Česká republika, bude vybudovaná 143 metrov dlhá oceľová lávka, na ktorú budú nadväzovať ďalšie spevnené chodníky a cesty pre peších a cyklistov. Pro mě je velmi významné propojení Jižní Moravy a Trnavského kraje a Kopčan jako takových, protože si myslím, že to dává smysl. Ty dvě lokality, jak Kopčany, tak Mikulčice, mají své místo ve Velké Moravě a myslím si, že když to takhle budeme mít propojené, tak je velký předpoklad zápisu do UNESCO. Projekt, který si vyžádá náklady vo výške zhruba 3 800 000 eur, je realizovaný s finančnou podporou Európskej únie. Dotáciou vo výške 85% celkových výdajov projektu prispeje Európsky fond pre regionálny rozvoj. Zvyšné náklady budú hradené zo zdrojov štátneho rozpočtu Českej a Slovenskej republiky a z vlastných zdrojov Juhomoravského a Trnavského samosprávneho kraja. Som presvedčený, že toto dielo, tak ako mnoho podobných na území Slovenskej alebo Českej republiky, bude slúžiť hlavne ľuďom, nielen tým, ktorí tu bývajú na jednej či na druhej strane, ale aj tým, ktorí prídu navštíviť tento významný región, región, kde vznikalo to rané kresťanstvo, na základe ktorého dnes funguje aj, alebo je postavená aj ústava Slovenskej republiky. Takže toto je dôležité, no a som presvedčený, že tá lávka poteší nielen peších, ale samozrejme aj tí, ktorým sa venujú cykloturistike a zavítajú do tohto malebného kraja. Ak všetko pôjde podľa plánu, po lávke by mali prejsť prví peši či cykloturisti o necelý rok na prelome augusta a septembra 2019.